Extraligová sezóna sa nám rozbehla, k našim úspešným alebo skôr neúspešným typom sa dnes venovať nebudeme. My sme si pozvali k nám do golov z bufetu veľmi zaujímavú personu človeka, ktorého ste určite už zachytili v hokejovom prostredí. Nie však z extraligového, ale až z našej tretej najvyššej hokejovej súťaže. Medzi nami je šéf Senického klubu, Paolo Krutý. Pali, vítaj, že si medzi nami. Ďakujem pekne za pozvanie. Sme veľmi rádi, že si prišiel možno ukázať extraligovým klubom, ako sa to má robiť, ale kým sa k tomu dostaneme, tak mohli by sme nás skoro povedať všetkým, čo si v podstate zač. Určite všetci vieme, že si mediálny stratek, ale skús to rozmeniť na drobné. Tak ja som v prvom rade veľký srdciar hokejový, mňa hokej baví od malička. Celý život som ho hrával a, a keď som ho prestal hrať, tak som ho nikdy neprestal sledovať. A som naozaj fanatik do štatistík a do NHL, Českej ligy, Slovenskej ligy a tak ďalej. A okrem toho som sa potom ako profesne nejak posúval, tým, že som sa dostal do agentúry za Raguza, tak som ako videl tie najväčšie kampanie s najväčšími značkami od najväčších zadavateľov. A, a potom ako nejak tak sa vyvíjal ten hokej v Senici a teda nie je príliš šťastne, kedy vlastne hokejová Dukla v 2016 krachovala, tak som sa na ten produkt nejak tak pozeral a jednoducho dva roky dozadu nejak tak nadišiel čas, kedy sme si s kamošov a s ďalšími možno členmi mojej rodiny povedali, že, že by sme to skúsili trošku reštartnúť. Uh, musím sa teda úprimne priznať, že sme akože úplne nevedeli, že to vypálí až takto, ale naozaj je z toho, je z toho obrovský ohňostre v Senici. A, a to je to všetko, no, čo by som to K tomu prídem, ale ešte jedna vec, keď si povedal, že si uh, fanatik na štatistiky, tak rovno ťa vyskúšam. Lebo <laughs> ja som si ťa, samozrejme, prelustroval. Hral si za Senicu v druhej lige uh, tri zápasy. Hmm. Bilancia, Akože viem, že som dal jeden gól určite. Áno, presne mm. tak. A pro, proti komu to bolo? Piešťany. 24. septembra 2016. Išiel a... som dotučený pásma v vluchom priestore, som mal puk a hovorím si, že nikto po mne nejde. Osobený no. som si nevšimol, že hráme presilovku. Tak som išiel na bránu dal som gól. Ako ho si prekonal? Ja neviem, kto by za nich chytol. Peter Bruchač. <laughs> Peter Brúchač. Môže byť, ale akože vlastne ja som úplná hviezda. <laughs> a puk máš? Uh, určite nemám. Ja som ešte predtým dal v prvej lige dokonca za Senicu, vlastne. ale to potom už uh, po tých 5-7 rokoch, kedy vlastne sa to nejak vynulovalo na tom mali prospekte, tak už to tam nebolo. dá sa to niekde nájsť na zväze, určite ten gol v Prešove to bolo. Čiže paliho krutého na zväze štatistiky nájdeme, ale Ice Time z Extraligovej zápasov nie. <laughs> takže to je, to, je, to, je, to je taká výhoda našich štatistik. Ja by som ešte chcel povedať takú vec, že Uh, ja sa pochválim, že ja som prvý, čo Paliho mediálne možno predstavil, ja som dostal nejaký tím na to a už ten rozhovor pred tým rokom alebo koľko vyvolal dosť veľký, taký, že ošiel aj veľa ľudí mi písalo, aj veľa ľudí mi volalo, myslím, že aj Pali mu sa dosť ľudí ozvalo. A ja by som tak povedal, že trošku to porovnám so sebou, že ak som ja niekedy začínal na Twitteri ako jediný možno športový novinár a všetci sa mi smiali, že to, že to chcem robiť a tak ďalej a vytvoril som tam nejakú komunitu a teraz, teraz to je podľa mňa jedno z hlavných médií, kde novinári komunikujú, aj slovenský a nielen zahraničný. Tak Pali zase prišiel ako vizionár do toho hokeja s tým, že ukázal, že aj v tretej lige vie zohnať peniaze bez toho, aby tam musel tlačiť svoje peniaze alebo to, čo on zarobí. Že to, je, to je podľa mňa taký základ a je to aj taká ukážka pre tie kluby, že treba investovať aj do toho marketingu a do nejakých médií. Že to je podľa mňa taký úplne taký základný mesí, že, že Pali... Nechcem úplne riť do tých extra klubov, ale extra kluby podľa mňa kašľú na tieto veci, ktoré napríklad ty robíš, že vieš prezentovať tým sponzorom, čo im za ten, za ten produkt ponúkaš. No ja akože úplne nevidím do, na 100%, na 100 do každého klubu a do, do jeho kuchyne, ale uh, ja, ja to, čo robím ja vlastne v Sanici, je naozaj len, že aplikujem tie vedomosti z tej klasickej reklamy. To znamená, že snažil som sa z toho z tej dukly urobiť produkt, nejak si ho, nejak si ho rozsegmentovať, alebo hovorovo rozkazlíkovať a potom tie jednotlivé segmenty uh, predávať tým mojim partnerom. Lebo, lebo akože v extralígie, alebo teda to, čo vidím ja, akože podľa mňa to nejak rastie, ano, že keď sa pozrieme na tie štadióny, tak on celý te, celé tie plexi sú oreklamované, celý ľad je oreklamovaný, ale ja neviem úplne, uh, do akej miery je to o nejakom networkingu, o nejakej sieti tých, partnerov, ktorí medzi sebou možno skôr podnikajú a na základe toho, že spolu podnikajú a nejakým spôsobom si uh, dohadzujú prácu a, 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 tá sieť je, by, má, má, tento rozmer, čo je akože zdravé stále, ale podľa mňa aj tomu chýba ešte možno aj taká tá marketingová noha, aby akby oni potom nepredávali iba tú, ten svoj networking a ten, tú jednu svoju sieť, ale aby ten hokejový klub ešte mal aj tú ďalšiu nohu, ktorá je založená na marketingu, naozaj na vizibilite, lebo lebo akože hokej je fenomén, je to proste asi najpopulárnejší šport na Slovensku. Akože, samozrejme, keby sa bavíme s nejakým z futbalu, tak sa so akože budeme o tom hádať, ale myslím že to akože je minimálne jedna k jednej a ono to má obrovský výtlak. A to, že, a to čo tam nevidíme je určite toto, že, že, tie kluby nemajú zmapované to, aký majú skutočný výtlak, nemajú to porovnané uh, s nejakými inými výstupmi iných mediatypov, lebo to, čo, to, ako ja vnímam Duklu, tak ja to vnímam 100% ako mediatyp. A ja to tak aj predávam, čiže moja konkurencia není iný klub druhej lígy v prvej lígi, ale moja konkurencia je, sú miestne billboardy, miestne oháčka, možno miestne rádio. Možno keď, keď sa uchádzam o iného partnera väčšieho, tak sú to aj iné mediatypy ako je telka alebo, alebo internet. Takže ja by som akoby nechcel povedať o nich, že to nerobia dobre, lebo nejaké reklamy tam majú, možno ten, možno ten networking im funguje ale bolo by podľa mňa vhodné, keby mali aj nejakú inú ešte zdravú nohu, keby, a, a, keby im potom nejaké príjmy z tej networkingovej časti by vypadli, tak by si uvedeli, ak by veľmi efektívne doplniť tou marketingovou časťou. Takže... Určite si zachytil, to... že aj Extraliga sa posúvala, v podstate to rozlosovanie a všetko, nadväznosti na to, ako sa dohadovali, kto bude mať na starosti marketingové práva, však vieme, že skončilo APHK, opäť teda zvez má pod sebou marketing, ale ja som mal pocit, že sa to v podstate stále točí okolo jedného, okolo vysielacích práv. Kto, ktorá televízia dá koľko peňazí klubom zväzu za to, aby sa teda mohlo vysielať. A teda ako keby to bolo iba v tomto jednom kruhu. Zatiaľ, čo všetky ostatné veci, som mal pocit z externého prostredia, že išli ako keby do úzadia. Ale potom je tu tá druhá strana mince, keď už aj zo skúsenosti, viem, z minulých sezón, kluby akoby nechceli dopustiť to, že sa u nich vysiela. Oni chcú všetci byť vysielaní iba vonku. Ale domáce zápasy, kluby povedia, že ja nechcem doma vysielať televízny zápas, pretože aby predám a, a, že menej hot hej? Presne. Čiže, neviem, že... či to je, asi to nie je správne nastavenie. No, akože, dobre si to odštartoval teraz, touto tému. A, a zase, že asi tu teraz, akoby, nedokážeme to tu teraz rozobrať, akoby úplne na ale e... Existuje taký pojem, že lineárne sledovanie športu alebo lineárne sledovanie médií a nonlineárne sledovanie. A tu sa oni bavia presne o tom lineárnom, ktoré nám nejakým spôsobom ne až tak trenduje, ako nám trenduje to nonlineárne, lebo tí ľudia už nie sú úplne schopní si pozrieť celý zápas. Ja neviem, kto z vás si pozrel naposledy celý hokejový alebo futbalový zápas bez toho, že by išiel na mobil, že by akože si scrolloval niečo netvitoval, no, alebo niečo robil. Čiže nekde. to je to je úplne taká jedna vec, že, že vlastne mať vôbec fokus iba na to vysielanie, ja keby možno trošku to odvádza pozornosť mm -hmm. od nejakých skutočných vecí. Ďal, ďalšia vec je tá, ja to poviem napríklad na príklade, že, že keď som bol na tej konferencii Sport Live Marketing tak Lenar Werneke, uh, marketingový manažer Bundesligy hovoril o tom, že že áno, že je tu nejaká sobota, samozrejme máme tam 80 tisíc ľudí na štadióne a predáme tam nejaké pivo, lístky a tak ďalej, nejaký merch, je z toho nejaký príjem, ale my máme za tým umelú inteligenciu, umelá inteligencia po zápase postriha, postriha teda, e, futbal do highlightov, vyhodnotí, že akí hráči sú v tých highlightoch, povedzme, že tam sú nejakí neviem, Korejci, mm. Španieli, Japonci, Američani a zrazu keby roluje od pondelka od rána highlighty do celého sveta. A to im vlastne dáva ten mediálny výtlak, ktorý oni predávajú tým partnerom. Čiže vlastne áno, že možno sa tu oni bavili o nejakých vysielacích právach pri lineárnom sledovaní športu, ale ten fokus by mal byť proste úplne ide inde, lebo ten rast je skovaný za prvé v tom non-lineárnom sledovaní športu a potom ešte ako v tvorbe tej fanúšikovskej základne, ktorá by mala chodiť pre tú fan experience proste na, na štadióny a nie akoby doma pri telke pozerať proste nejakú telku. Ale nesúvisí toto aj s tým, že, že mne také dve veci napadlo. Jedna je, že tie kluby nie sú ochotné do toho marketingu a médií, nejaký, že investovať by tam mali profesionátori, profesionál, toto to robí. A druhá, že tu sú stále zlé vzťahy, že tu sa nevedia tie kluby nejako mm -hmm. dohodnúť, že poď, poďme po, to predávať mm -hmm. ako produkt. Mm -hmm. ono, ono, podľa mňa, ja tam nevidím, že by, ja si nevyslím, že by boli neochotné. Tam ide skôr o to, že oni akýby nevidia ten zmysel, tam, že oni nemajú to know-how na to, aby tam videli tú príležitosť. A Zase sa možno trošku sa teraz pochválim, ale ani nie že pochválim, ja mám proste výhodu v tom, že ja robím akéby tie médiá, čiže akéby ja chápem cca, že s akými peniazmi tie značky a firmy robia, čiže ja, pre, ja približne viem, akby, koľko si môžem akby, od nich vypýtať a tak ďalej, čiže možno, možno to je ten problém, že keby oni videli tam tú príležitosť, keby vedeli si možno objednať nejakého odborníka z nejakého okolia, ktorý akoby s nimi by vedel nejak spolupracovať a ten prvý rok by mu dali nejak šancu, on by si tie peniaze podľa mňa zarobil a potom by videli tam tú príležitosť. Takže ono to je len o tom trošku otvoriť možno oči a možno spraviť ten krok, možno zariskovať, možno spraviť nejakú investíciu. Roman Krajňák teraz povedal na, na tom prvoligovom seminári, že, že, ako, že, keď si platíte 20 hráčov, tak si zaplatíte ešte 21. a to bude ten, ten marketiak alebo ten mediál, ktorý vám pomôže s tým dostať peniaze do toho hokeja. Takže to je to, to odpoveď na tvoju prvú časť otázky a druhá časť otázky Prvá tie že ty si to aj sám zažil, lebo predsa len sa uzve, uh, okolo zväzu, ja neviem, s Mírom Lážom vzťahy, teda, či nebrzdia aj tie vzťahy na Slovensku, lebo ja mám taký pocit, že vieš, aj tá vojna, čo tu je, že, že tá, tá je, tá robí strašne veľa negatívam pre ten, pre ten hokej. Ako akože bez debaty, že to takéto nejaké politické veci, že to proste neprospieva tomu športu, že myslím si, že akože pokiaľ sme tu rozdeli na Slovensku v politike, tak akože aspoň ten šport by nás mal nejak zjednocovať a skôr by mal spájať, ale ja, ja verím Mirovi, že on proste, presne Miro je ten človek, ktorý sa snaží byť s každým za dobre, ktorý proste dúfam, že to tu nejak celé proste zlepí a dá dokopy. tak, aby, Áno, lážo, <laughs> Aby, ja že to od druhého Míra. Tak, <laughs> tak ja, ja nepoznám až tak Míra Šatana, ale <laughs> a, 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 za, ale, za Míra, čaký, za za míra čaký, Láža nemôžem <laughs> len dobre, len dobre povedať. Aby, hey, hey by som sa ešte na chvíľku vrátil k Senici, v podstate ukázať na tom konkrétnom príklade, že ako to funguje, tak pozrel som si nejaké číslo, napríklad až posledný zápas vo štvrtfinále playoff, off bolo 2569 divákov, ten priemer okolo 2000, ak soberiem to posledné číslo z toho posledného 5. zápasu, tak len 4 extraligové kluby mali lepší priemer v sezóne, Slován, Košice, Spišská, Michalovce. To znamená, že návšteva nad na tretiu ligu najvyššiu, teda druhú ligu, tretiu najvyššiu, to je naozaj obdivhodné. Ako sa ti podarilo dostať tých ľudí na štadión? Ako, ako to začalo vôbec? ten kluby vznikajú, čiže ten hype na začiatku by mal byť všade rovnaký, ale tebe sa podarilo tých divákov udržať celý rok. Mm -hmm. No ten predpoklad v senici vždycky vždycky bol, že tam ako chodilo vždycky veľa ľudí na hokej, keď možno nie že 2500. keď sme to začali robiť, tak my sme nerobili nič akože svetoborné, to sú to sú také tie klasické veci, že providera bufetov sme chceli mať takého, ktorý tam dá 12 ľudí, urobí 4 výdajné miesta. Výloženie som ho prosil, aby by zainvestoval do toho, aby sa nebal toho. Lebo toto sú také, že je to na... naozaj že základná vec, ale jednoducho tí ľudia, ja to vnímam ako event, oni tam chodia ako na event, tým pádom tento typ servisu tam musia mať. Potom samozrejme ten, ten ohňostroj, ktorý my robíme na sociálnych sieťach, myslím si, že ten, tú distribúciu, ako robíme my, alebo ten počet tých postov, alebo toho obsahu, málo ktorý klub, klub to má, čiže to tiež akože vytvorí nejakú, nejaké halo okolo toho, okolo toho hokeja. Potom sme tam rozbehli TikTok, ten TikTok nám chytil nejakú tú cieľovku od 12 do 16, lebo teda ja som vedel, že tí skalní, alebo tí starší Seničan, ktorí si to pamätajú z, z tých 90 -tých rokov, ktorí tam boli derby Skalice, Senica v prvej lige a stále vypredané, takže že tí prídu. A, a potom samozrejme, Organizovaný fanklub, Jožo Belan dal dokopy fanklub, začal sa s tým trošku hrať, začal vymýšľať nejaké akože choreá, naozaj, že ten náš fanklub, oni neskandujú, nebubnujú, len nejaké dve, tri veci, ale majú viac takých tých popevkov a, a potom Macejko a Vysoký Jalovec a naozaj, že k nám prišiel púchov s obrovským bubnom, šiesti, ja som mal ich strašne nahnevaný, lebo oni len bubnovali a to vlastne zrušilo celú tú... Ešte v to, mohli mať. Tak, a to, to zruší potom celú tú, tú atmosféru, lebo, lebo naozaj, že u nás to je pekné v tom, že to není, že to tam akoby non-stop húči, že to tam je také akože veľmi kreatívne, druhá strana odpoveda. A to potom tým pánom začína nabalovať tých ľudí a naozaj, že v Senici chodili ľudia na hokej takí, ktorí v živote na hokej nechodili a, a už ani nemôžu povedať, že mňa hokej nebaví, lebo naozaj, že tam nechodili na hokej, oni chodili na ten, na ten event, na tú, na tú atmosféru tam. Potom samozrejme my v prerušeniach hry sem tam ešte nejakú pesničku sa pustí a to tiež má svoju dramaturgiu, keď si v pásme, pásme, tak je to Vivo We Rakiu, keď sme vylúčení, tak je to Golden Eye. A čiže akože je to, je to, aj, to, aj to proste treba nejak hľadiť. Ja to mám nacítené tým, že som z marketingu, že dokážem si podľa mňa všímať nejaké takéto detailíky. A potom akoby na konci dňa to, to spraví to, že tých ľudí tam je cez 2000. No, ale hovorím, že to je, uvidíme za rok, uvidíme za dva, uvidíme za päť. Ja som tam tu akože veľmi taký opatrný, že akože ten hype vnímam, že nechám si ho trošku tak akože lúbiť, lebo proste predávam hokej, že chcem hovoriť o tej dukle ale zase za 5 rokov sa bavíme, že či sme to udržali. S Tomášom sa si zhodneme, že u nás predáva listky na štadión úspech toho týmu, že všetci sú fanúšikovia úspechu. Vy ste v tomto taký iný, pretože nepodarilo sa vám postúpiť do vyššej ligy vo 4 finále, to je pomerne skoro. Upeč, všetci si už možno aj želali, aby ste sa práve dostali vyššie, skrz to, ako tam pútate pozornosť. To, je na mňa obdivuhodné, že, že, keď to poviem tak surovo, zase vy nemôžete hrať nejaký úplne kvalitatívny hokej, lebo ste predsa len amatéri, tre, tretia liga, akože, že nie je to nejaké toto, že, že že ty to vlastne predávaš ako nejaký event, nejaký, nejaký entertaining. A ešte by som prezadil takú, takú vec na Paliho, že Pali nie je typický slovenský majiteľ klubu, že tam beha na strany a nadáva tam rozhodcom a tak ďalej, ale ešte tam robí DJ, takže nemá často to ani robiť. <čínsko> <hínsko> <hínsko> áno, áno, jde, jde, si spomenul domácu úlohu, že to počul. <hínsko> áno, no tak, akože by som to rád niekomu odovzdal, ale to si tak nechcem nechať a bavím ma to. Akože. Jasne, jasne. To, na tom záhorie je to zaujímavé, lebo však Skalica pred rokmi zbankrotovala, teraz síce zase iný klub v podstate hrá prvú ligu. Futbalová Senica, čo hrála najvyššiu futbalovú súťaž, teraz ja neviem, v 6. či 7. lige, kam padla. Uh -huh. Ako keby to bolo také, taký bermudský trojuholník slovenského športu, mám pocit, za posledné ah. roky a ty si taký ostrovček. Akože však Skalica, treba si uvedomiť, že je strašne malé mesta. No. Akože tam bola ešte dokonca Mijava uh -huh. v, v, vlastne v, v, tej Superlíge, alebo ako sa volalo. A akože, áno, ten potenciál tam je. Ten hokej trošku skalický tiež možno trošku trpí, lebo keď je prvá liga u nich, tak samozrejme tí rodičia sa rozhodnú možno tie deti dať na ten futbal. Ja preto som aj celý rok, keď som komunikoval s Lipkom, tak hovorím, že pojďte mi nejakých hráčov na teda vyštart, lebo ste mi potrebe, lebo ja tam vidím to, že my sme mali obrovský nárast v prípravke. Teda nie my, ale my to máme ešte mladížnický klub, ktorý my teraz nerobíme ešte. A, a, aj tam už bolo vidieť, že ten mužský hokej funguje, funguje a má prirodzený vplyv na, na, ten nábor. To znamená, že áno, no, akože, ten región je športový, teraz dominoval futbal chvíľku, teraz sa snažíme trošku -to prácu v tom hokeji trošku ja sa to vrátiť, aby sme mali my možno viacej deti, ale akože, ekonomicky si nemyslím, že to je úplne udržateľné, aby, tam boli, aby tam bol klub najvyššie futbalovej súťaži, dva kluby v prvej lige hokejovej a tak ďalej, no nie je to úplne jednoduché. Páli, väčšinou to býva tak, že keď príde úspešný nejaký manažér alebo človek, čo sa tomu zaujíma, tak je to také, že hr, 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 ideme teraz hore na, do najvyššej súťaže. Ty si povedal, že ty by si tie postupné kroky, že nebudete ani vadiť, keď budete v tej tretej lige viac rokov. Teraz, si, teraz vlastne si povedal, že tak ma napadlo, že vlastnou hlavou, ale to neviem <laughs> si do si 112 tisíc, nie že na, na klub, ale... na či, či si to vieš... <laughs> Áno, by sa blíža. Či si to vieš predstaviť, že vlastne, že, by si, že dokáž, dokázal by si zohnať, dajme tomu aj na tú extra ligu, tie, tie peniaze, vieš, že áno, dostaneš tam už nejaké televízne práva, už sú tam nejakí sponzory, už, už, je tam nejaké veci, ale keď budeš vízia za 5 rokov, keď ťa to bude baviť, bude, pôjde vám to dobre, že vieš zohnať týmto spôsobom toľko peňazí, aby si mohol hrať, ja neviem, prvú šestku, prvú osmičku extra mm -hmm. uh, tak, tak ďaleko ešte nejsom, zatiaľ sa pozerám skoro na tú prvú ligu. Lebo tým, že má vlastne všetci už tak nejak nepriamo a do prvej ligy, tak si to nejak tak dávam dokopy tam tiež tie rozpočty sú na úrovni nejakých 300-400 tisíc. A keď máš teda tú základňu, tak je to, je to nižšie. Keď nemáš, tak musíš akože platiť nejaké ubytovanie a tak ďalej navyše. No a, a tým pádom ale tam máš nejaké práva, myslím, že typos, myslím, že jeho tam dávajú povedzme okolo 100 tisíc eur. To znamená, že keď teraz oženiem 112 na, na druhú ligu, tak ako nevidím, problém dohnať 200-250 na, na, prvú ligu. Toho by som sa až tak nebal, to už mi ako napríklad až také sústo, pred rokom mi to prišlo. Takže možno keď sa dostaneme nejakej do prvej ligy, tak a možno sa budem uchádzať o nejakých akože globálnejších alebo väčších partnerov, tak možno budem vidieť aj tú extra lígu, ale zatiaľ to nemám. Treba si uvedomiť, že ja to robím pro bono a hobby popri mojej práci a kebyže vlastne robím iba hokej, tak skrachujem, lebo vlastne som živý z toho, z toho komerčného reklamného, reklamného sveta. A potom ďalšia vec je tá, že to, že sme mali návštevnosť, akú sme mali a prvá liga možno nemala v, priemere priemer ani tisíc ľudí, tak je, tak je to, čo hovorím veľmi rád aj nahlas a trošku akoby tým rýpem jemne do toho zväzu, že ja nechápem, prečo sa prvá liga hrá akoby stredu a piatok, lebo to sú proste malé mesta, kde veľa ľudí robí akoby na smeny vo fabrikách a to sú akoby to je, je, je presne tak to grotej cieľovky a tí ľudia sú proste no, z troch smien, sú dve v autobuse, lebo sa akože akorát práve menia nejak od tej šiestej aj v stredu a v piatok, čiže to podľa mňa akože veľmi značne uberá tomu produktu. Čiže zatiaľ za mňa je, pre mňa je druholigový produkt lepší ako prvoligový. Ja už som to povedal párkrát, že sme chceli s Adrianou, s mou neterou, ktorá tiež akože mi pomáha, lebo teda vlastne ona, ona robí gro toho social, ona je copywriterka Sačien Sači. Tam teda my sme chceli robiť takú kampaň, že pogratulujeme Breznu k tomu, že postúpili do druhej ligy. A práve preto, lebo vlastne teraz môžu keby mať soboty, môžu mať akéby tam veľa tých lokálnych ľudí a môžu tam mať ten párok ok, klobasa a, a pivko. A akože môže to byť teda ten, ten, hokej, ktorý je podľa mňa, lebo však po finále je to amatérske a keď, pr keď prvá liga hovorí o sebe, že je profesionálna súťažou, tak, tak by som sa opýtal tých chalanov, že keď skončia, že potom, že kde robia, že ako fungujú. Čiže uh, už som teraz trošku hejter a už ja viem, že ti to páči, že trošku idem do tej, do ligy, ale, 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 je to, ale je to proste tak, že, keď ja si zoberiem ten prvoligový produkt, tak stojí 400 tisíc, tento, tento, môj druholigový stojí 100 tisíc. Možno máme, teda, máme o polku menej zápasov, ale tým, že mám opolku polku menej zápasov síce, ale mám 2,5 krát viacej ľudí, takže vlastne ja možno aj viacej ľudí obslužím v tej druhej lige, než by som obslužil v prvej lige. A ten content, ktorý okolo toho robíme, ten digitálny, tak vlastne on je stále rovnaký, lebo v prvej lige je 6 mesiacov, v druhej lige je 6 mesiacov. Čiže keby toto sú také úplne že základné veci a je ich strašne veľa, ktoré mi stále prihrávajú k tomu druholigovému produktu. To, čo ma prinúti ísť k tomu prvoligovému, je možno zmena hracích dní, lebo prvá liga v Čechách, tá Champions Liga sa hrá streda, sobota, a oni asi akože vedia, prečo sa tak hrá. A druhá vec je tá, že ešte by som chcel trochu, akože, že aby tam mládež trošku sa u nás reštartovala, ešte by tam bolo viacej detí a aby nám možno niečo z toho vyskočilo možno aby s Kaličanom sa nejak viacej, darilo, aby, sme, ten, ten región vedel mať možno dve prvoligové mústva, aby som by to nemusel celé prinášať niekde akože zo zahraničia alebo z nejakých vzdialenejších regiónov, lebo aj akože finančne by to bolo horšie. A, a ten základ tej fanbase je vždy tá rodina, tí kámoši a, a, aj ten môj produkt momentálne je veľmi založený na tom, že tam máme veľa Sinčanov a Skaličanov, takže, takže asi takto. Ja mám na Senicu veľmi dobré spomienky, nás z Ružinova posielali na striedavé štarty aj do Senice. Ja som síce nehral za Senicu, ale mám výbornú spomienku na zápas proti Senici. A mám aj dokonca pamätný puk z tej udalosti, ja som nevedel vystreliť priklepom strašne dlho. Až bol zápas, počkaj, ja tu mám puk som si k tomu zobral. To sezóna 2006, 27. januára, prvý gol príklepom, zápas Senica vs. Ružinov, 3-8, bolo to asi na 8-3. A keby si videl tú oslavu gólu, <laughs> Príklepom z tohto zápasu, tak to mám starší, krásnu ja spomienku práve si... zo Senického štadiona, to bolo teda vonku. Ty si starší trochu od mňa, dobre, no rozmýšľam, že to, s kým si hrával. To Filip Kajba hral v Zasenicu, vtedy to bol taký náš najväčší rival, aj ten najväčší, ktorý hral. To si potom mladší, v <laughs> No ale no, to, vyzeral, to nejak vyzeralo, nejak som to zle vypočítal, ale áno. Takže... A to, že, je... že ste porazili Senicu s Kajbim v zostave, no dobre. No to bolo vtedy, no, bol musel, musel, musel byť pokoj, krásny bolo dobrý, lebo dobrý. A celkom, celkom to ušlo, no. Potom lebo hlubý. oni, akože potom, oni potom hrali aj Extraligu, dorastu aj Uniorky. Áno, áno, áno. áno. Tam Tôl bol rád ten David Šetina, Edošie Divy, Edošie Divy, Radenská za Košice. Áno, áno. Presne, boli ten, celkom dobrí hokejisti ešte. Ten čiže to sú moje spomienky. Potom ďalší sa mi viaže v tým, že vždy rodičia sedeli uh, v bufete, ktorý je nad bránkou, neviem, či domácich to bolo vtedy. Ešte stále to tam tak je, ten, ten uh Bufet to si taký... s novými zámkami možno, lebo to je ten istý štadión a tam je ten bufet, aký by tak dávno. Nie, nie, To toto bol taký, ako keby... No, no dávno, to je ten, sa bavíme, sa o 15 rokov dozadu, tak tiež bol taký bufet hore, či nebol, Iba pod tribúnami sú. Iba pod tribúnami. Takže mohol tam byť nejaký, ja neviem. Taký dočasný, ako no, môže keby. byť. Tak, tak pamätá, lebo vidím tam rodičov, ako sú prevesení. Ale toto to mohlo týči, byť. Ale viem, že oni chodili aj s bubnami, mm -hmm. a takže... No, neviem, či úplne 8 metri, ale možno už aj vtedy. To bol, to, toto bol ako taký dobrý ročník, že aj tí rodičia držali veľmi spolu. A aj dorasty, akože boli také, že 200, 300, 500 ľudí možno. Bolo na hokej vtedy. No škoda, práve preto som tak prísť k tomu, že u teba by sa výborne strieľali góly z bufetu, ale ja keď sú dole, tak to bude asi ťažšie. Tak nejak niečo vymyslí. Ešte som sa chcel spýtať, že možno keby si zobral svoj tím, na aký obraz možno klubu z NHL by si ho chcel prispôsobiť? A to vôbec Tým, je že možné... si fanúšik, ktorý sleduje, lebo musíme prezvediť, jo, palím, mm -hmm. že palí dokáže na štyroch obrazovkách naraz sledovať nejaké hokeje a tak ďalej. Čiže, čiže ja to až obdivujem, lebo ja som nedokázal ten posledné kolo pozerať ani dva hokeje naraz. Musel som pozerať iba jeden. Jakože akože... V NHL, tak ako ja som veľký fanúšik, Toronto Maple Leafs, tým, že som tam aký rok žil, No konečne čo negatívne som na teba našiel. Chcel som ti dať šancu, aby si fandil Vegas, <laughs> ale tak nič. Ja, <laughs> akože ja chápem to Toronto, ale keď tam žiješ... A, ale, určite to je jasné, rozumiem. A v tých parkoch, keď tam chodíš hrať hokej, to je ten šiný hokej vlastne, že iba si dobre škorčilo, len tak tam random hráš na pravú, na ľavú stranu, ani nevieš vlastne s kým hráš. A poznáš akoby tú komunitu tých 5 miliónov ľudí, ktorí vlastne fandia strašne tomu Torontu a, a robia si už sami srandu zo seba podľa mňa o tom, že ah, this year is our year a neviem čo proste, že každý rok je ich, ale nikdy si to keby by zatiaľ nestalo. E, samozrejme, keď som mal malý, tak som fandil, keby Detroitu, Pittsburghu asi. Ale kebyže to mám teraz nejak, že... aký by som chcel byť klub, akože nechá, asi ostane pri tomto ronte. A ty tým entertainmentom asi máš Vegas pravdu, že, že ak no. sa ty snažíš robiť nejaký event z toho, tak Vegas to toho robí úžasný no. event, akože no. tam som ešte naživo nebol, ale o čo čom mi ľudia mm -hmm. hovorili, vie, že, mm -hmm. že oni sú fakt... Ak sa hovorí, že napríklad NFL udáva trendy celému športu, tak proste Vegas udáva trendy tomu hokeju. Jasne. Teraz chcem ísť akurát z, z, zobrať netere za odmenu, že pôjdeme niekedy v novembri do Kanady, že si obehneme akoby o HL ku a hl -ku a, a Toronto a tam niekde ako si auto a všetky tie hokej, že tam je, tam je minimálne 7-8 dobrých klubov, kde chodí minimálne 5000 ľudí. A chcem ísť budúci, že v nedelu pozrieť na Vienna Capitals, že to, to, na to som tiež zvedavý, tam tiež majú vypredané a tie fankluby sú pre mňa celkom slušné, aj to, je, tí Rakúšania, a aj Nemci, však Delka má najväčšie návštevnosti, myslím, že Kolín je prvý. Takže to je, to je, tiež tak akože zaujímavé, že som si to ísť napozerať. Hlavne, hlavne teda chcem vedieť, že ako sa robí aktivácia, to sme sa či tu nedostali, lebo u nás je ten marketing hlavne o tej vizibilite a nikto tú aktiváciu nerieši a, a mňa teda akože zaujíma, že to ako sa robí aktivácia, robí tú aktiváciu lepšie, áno, že aké, aké robia eventy možno, alebo počas toho eventu čo robia s pivom, aké súťaže možno čo robia s inými partnermi, aké tam majú kiosky a aké rozdávajú letáky, ale neviem čo tam, ako všetko môže byť, takže to si chcem ísť na Lebo to ma zaujíma, to je budúcnosť, že ako, do, ako do, dávať hodnotu, aký vôbec tým partnerom je táto aktivácia. Páni, vysvetli mi toto, že ty toto robíš ako hobby, ako nejakú vec, ktorú máš vo voľnom čase a keď sa možno rozprávam s tými majiteľmi alebo, alebo manažermi klubov, ktorí proste riešia furtu športovú stránku a neriešia tieto veci, že že pritom akože ono to neznie až tak ťažko, aj keď asi jasné, že musíš tú prezentáciu vedieť, robiť tým partnerom a tak ďalej, že, ono by to možno chcelo nejakú takú osvetu pre tie kluby celkovo, robiť nejaké, ja neviem, nejaké meetingy alebo niečo, kde by sa to vysvetlovalo tým ľuďom, nie? No však tá prvá liga to urobila, to je Peťo Petráš, tam teraz zorganizoval taký seminár. Myslím si, že akože, aby, som, neboli iba negatívny, že spíš, ze vec, Rapačovci, tam tiež robia, ja a myslím, že každý zápas majú nejaký akoby, event, akože plišákov, nalad a nejakých, akože možno nejaká nemocnica, proste úplne neviem čo. Takže aj tí akoby, chápu, že, že v tom regióne akoby, to úplne nebudú, nebudú, nebudú vedieť postaviť iba na fanúšikoch, tak by schopnosť možno není až taká super, takže oni v podstate robia aktivity a oni možno smerujú k tomu, že sa budú vedieť uchádzať o naozaj že slovenského partnera a, alebo možno aj nejakého väčšieho partnera, lebo akoby, kde je napísané, že že to musí ťahať región, akože tie social media, ten digitál ti dáva dneska, že ty môžeš sa reálne uchádzať o kohokoľvek, akože keď preháňam, že prečo by sme my nemohli sa inci robiť po anglicky TikTok a zrazu nemohli mať proste milión followerov, akože to, to sa môže stať, aj keď akože je to veľmi ťažké. Tým pádom akože môžeš mať veľkého partnera. Takže jasné, že to, ja to hovorím stále, že my nerobíme nič svetoborné, my, ja sa pozerám proste na západ, poviem tu nahlas, že existujú také tie nástroje na evaluáciu hodnoty mediálneho priestoru v digitále, volá sa to Horizon, Relometrics, Blinkfire, samozrejme tie stránky, hovoria o tých svojich túloch, ale okrem toho tam majú blogové sekcie, kde sú rôzne štúdie o aktivácii, o vizibilite, o hodnote, či to si treba len začať proste trošku čítať, trošku začať si to akože prenášať na, do, do našich reálí, začať to proste skúšať robiť a, a ono to príde samé, no to je všetko vymyslené, ja nerobím nič akože nové. Ja iba, že ja nesom ani kreatívny, ja som v podstate akože mediálec, ale ca, no, že ja mám tých kreatívcov okolo seba, ja, ja keď chodím s Matúšom na, na, pivo s Jurom Pobieckým a, a s, Vy, s, Jarom Vígom a neviem s kým, tak ja sa snažím len akože tak, tak na tajňáša akože niečo z nich dostať, aby si furt nemysleli, že ich otravujem z tých hokejov, ale vždycky mi niečo akože prezradia, alebo však oni sú tie kreatívne duše. Ja len akože viem, že kde to mám dať, akože čo s tým mám spraviť, že skôr je akoby taký ten biznis a média. Takže hovorím len do toho, ja, ja, som aj povedal, že nemám problém akože aj odkonzultovať kohokoľvek, aj niekomu pomôcť, len tam je problém s časom, že ja tomu viem dať pár hodín, neviem to niekomu akože uchopiť akoby tak celkovo, že tam, tam ak tá ambícia moja nejaká bude, tak to možno bude skôr nejaký zväz, alebo tam to viem akože možno robiť nejak tak z vrchu a na tých kluby to posúvať, ale hovorím, to je hudba budúcnosti. Problém s časom je naša relácia, ktorá sa blíži ku koncu a tak teraz je pre teba priestor byť kreatívny. Ešte mi napadla jedna stávka s Tomášom, keďže v poslednom čase asi posledné dva dní radi typujeme. Tak okay, môžeme dať stávku, že či bude skôr Senica v Extraligie alebo Toronto získa Stanley Cup. Ja hlasujem za Senicu. Tak ti zostáva Toronto. Ah, Dobre? Tak som vymyslel teda <súr> Ďakujem. za čo. No a poďme teda, k je kreatívnej keď si predstavím, že čo vlastne obnáša to, ísť do extraligy. <súr> Ale hneď typ tak takto zúfam, že Toronto vyhá ten <laughs> uh, Dobre, góly z bufetu, sme vymysleli rubriku na záver, ktorá vlastne vždy znamená, že góly z bufetu sú také spontánne, dáš ich nevieš odkiaľ, takže to budeme očakávať aj na týchto krátkých 5 otázok, nejaké odpovede, ktoré ti hneď napadnú, tak uh, spak ruky, ako sa povie, tak poďme rovno na to. Uh, začneme, uh, tak čo by si možno vedela erudovane povedať, Aký pokrm by nemal chýbať v hokejovom bufete? Cigánska pečienka. No, ja to neviem, či niekde je. To je veľmi dobrý typ. Ty si zachytil Cigánska v Nitre, ale väčšinou studená. Aha. Ja vždy len klobása, pretože klobása, tam sa to končí. No výborne, ďakujem za tip. Keby si si musel vybrať, išiel by si radšej do relácie bez servítky, na farmu alebo do politiky? Asi na farmu. tak to by som povedal, že ako posledné typ. Keby si mal neobmedzený budget akého zahraničného, akého slovenského hráča by si angažoval do senice. Aha, takže Kel Makar asi, zahraničný obranca a slovenského? A slovenského. A akože súčasnosti? že teraz keby si si mohol vybrať zo slovenského trhu. Ja viem, koho z minulosti by som si typol. Akože z minulosti určite Žigo No, to je jasné, to je... A v súčasnosti? Asi Libor údaček. No, to je, hej, Keďže si zo Záhoria, tak aký trdelník by si si objednal na Jarmoku? Sednícky neexistuje. No však preto. <laughs> takže z skalický... Regio... No neviem myslel som nejakú príchuť, že máš milión. No, Čokoládový ja, Priznám chces... sa, ja som to jedol možno tak trikrát v živote. Áno, no, tak sa ja je som ja úplný fanúšik. Ja, celkom nejen sladké, takže. Mm. No škoda, minus bod. No ale máme tu ešte kvízovú otázku úplne na záver. Aká šelma desila obyvateľov Sednice pred 12 rokmi? Puma. Aká? Ešte to musíš tak... Sednická Puma. Puma Severoamerická. Aha, to, čo to je to bolo? Puma Ale <laughs> Puma je z toho. Ano, ale bol to akože iba taký Photoshop mojej bývalej agentúry Reko. Ten môj Mikušek si prifaril pri na, na, lavičku Pum, Pumu a bolo z toho celé mesto si myslelo, že to je Puma Severoamerická. Dostal sa to až do reklamy ve myslím. Takže. Presne tak. Čakal som, že to bude v logu Senice, ale stále tam je vojak. Takže tak, tak dúkla, bohužiaľ, že dal Bohu dík, naozaj, že funguje Senici, bolo to kedysi VTE, je to, je to, srdcová značka, aj to je vidieť, že jediné Dukla, naša Dukla, ako naozaj, že nechápem, ale je to, je to, super. Pali, budeme ti držať palce, nech teda to aj do tej extra ligy vidia, nie kvôli môjmu typu, ale hlavne, aby si bol spokojný, aby si robil takú dobrú robotu zatiaľ v tej druhej lige, ako robíš. Ďakujem, že si bol s Ďakujem pekne. Ďakujem. Díky, Pali.